Bod číslo 14, návrh na nájom pozemkov parcelné číslo 346/80 a 346/81 v Dubravke pre Štefana Jakubíka ako prípad hodný osobitného zreteľa. Opäť poprosím pána Kašubu. Dobre, v stručnosti, jedná sa o pozemok v lokalite Dubravčice o výmere 144 m štvorcových. Žiadateľ je vlastníkom susediaceho pozemku a z tohto dôvodu požiadal o zavretie nájomnej zmluvy. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási, už otvára možnosť prihlásiť sa. Poprosím návrhu komisiu. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka po A konštatuje, po B schvaľuje nájom pozemkov parcelných čísel 3446/80 a 3446/81 katastrálne územie Dubravka pre Štefana Jakubíka za podmienok, ako sú uvedené v uznesení. Ďakujem pekne. Hlasovať, kto je za taký návrh uznesenia? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Nikto, proti, nula. Návrh bol prijatý.